Po návrate z Kilimandžára sa ubytujeme v meste Aruša a využijeme nasledovné voľné dni na oddychovejšie aktivity a regeneráciu. Po vydatných raňajkách sa presunieme do centra mesta spoznávať miestnu kultúru. Je mesto ležiace na severe Tanzánie a je východiskovým bodom pre výstupy na hory Kilimandžáro alebo Mont Meru a taktiež pre nedaleké safari parky Serengeti či kráter Ngorongoro. Samotné mesto na prvý pohľad neponúka veľa zaujímavých atrakcií, no k jednej z nich rozhodne patrí centrálne trhovisko. Nájdete tu čokoľvek. Čerstvé ovocie, zeleninu, ryby, mäso, koreniny, všetko možné od vymyslu sveta. Samozrejmosťou je zjednávanie ceny, čo si hneď v praxi vyskúšame pri kúpe banánov. Banány sú v Tanzánii naozaj výborné a konzumujú sa takmer ku každému jedlu. Presvedčíme sa o tom aj v nedalekej reštaurácii, kde ochutnávame miestne špeciality. Ten pravý kulinársky zážitok je však pouličný street food. Typickým pokrmom je tu omeleta s hranolkami a kúskami mäsa zvaná chips mayai, ktorej samozrejme nedokážeme odolať. Najlacnejší spôsob prepravy v Tanzánii sú mini mikrobusy, ktoré vám zastavia kdekoľvek, stačí na ne zamávať. Zázračne pojmú všetkých cestujúcich, v jednom momente sme ich napočítali dokonca 28. Tanzánia je určite preslávená dovolenková destinácia vďaka plážam na Zanzibare. My si však nájdeme lacnejšiu alternatívu, ako sa okúpať. Nedaleko Aruše sa nachádza v pralese skrytá oáza, kde vyvierajú horúce pramene. A tak využijeme toto prírodné kúpalisko so všetkým, čo k tomu patrí. Čo nesmiete v Tanzánii určite vynechať, je návšteva tradičnej masajskej dediny nazývanej Boma. Jedným z ich rituálov je tanec, pri ktorom masajskí muži demonštrujú svoju silu skákaním na mieste.
Čím vyššie dokážete vyskočiť, tým atraktívnejší sa stávate v očiach masajských žien. A tak posielame jedného z nás zmerať si sily s masajskými bojovníkmi. Masajovia obývajú chatrče, ktoré pozostávajú z drevených tyčí, oblepenými zmesou trávy, popola, blata, krauského lajna a moču. Sú len 1,5 metra vysoké a poskytujú priestor pre ohnisko, spanie aj majetok, vrátane domácich zvierat. Našinec by sa tu asi pohodlne nevyspal, ale pre domácich je tu dostatok miesta pre celú rodinu. Dostaneme aj školenie pôvodnej techniky zakladania ohňa, ideálnej, keby ste si náhodou chceli rýchlo zapaliť cigaretu. A na záver nám deti zopakujú abecedu v miestnej škole. Keren gitu.